Servus kamaráti, vítajte u mňa na YouTube. Dnes som si pre vás pripravil niečo špeciálne, pretože už dlhšiu dobu rozmýšľam pripraviť pre vás takú sériu videí o budovách, zaujímavých budovách tu v Norimbergu. Ako vidíte možno za mnou, tak za mnou sa nachádza budova Justičného paláca. Je to tá budova, kde sa konkrétne táto tu vzadu. No ale keď som sa motal popri Justičnom paláci, tak ma zaujala budova, ktorá je oproti. Je to budova firmy Datev. Myslím, že je to nejaká IT firma. A vyzerá to takto zaujímavo. A všimol som si na nej zopár detailov, ktoré by som vám teraz možno ukázal. Tak poďme na to. Budova má fasádu tvorenú oknami, ktoré majú rovnakú výšku, ale rozdielnú šírku. Takisto rozdielna je šírka vlastne medzi oknami a tým pádom to robí také zaujímavé, nepravidelnú štruktúru. Je to celkom pekný, dosť široký verejný priestor, je to chodník, je to v podstate na ulici, ktorá spája Norimberg s priľahlým mestom Fürth a je to pomerne rušná ulica, takže tu proste chodí dosť veľa aut, ale tento tu chodník a verejný priestor tu urobili celkom veľkoryso. Celá táto budova je stavaná v takých, alebo štilizovaná v takých pravých uhloch až na jeden element, ktorý je tu nad vchodom do takého menšieho nádvoria a tu je tento element postavený tak priečne a vyzerá to celkom zaujímavo. Logo firmy tvorí trojrozmerné písmo a stojí na tejto priečnej platforme, ale keď sa pozriete zo spodu, tak vidíte, ako keby bolo to logo vyrezané z materiálu platformy. Pri pohľade z dola to dáva skôr len taký estetický zmysel, ale oceníte to najmä pri pohľade z hora, kedy sa vám logo ukáže v čitateľnej forme, napríklad cez satelitné snímky v Google Maps, a ja toto považujem za vynikajúci nápad. Popod logo vstupujeme do priestoru medzi budovami. Veľmi oceňujem, že sa architekti rozhodli obetovať dva poschodia z tejto budovy na to, aby tu vytvorili takýto impozantný vstup do priestoru, ktorý kľudne mohli nechať uzavretý. Ale tým, že ho otvorili, tak tá budova komunikuje s okolitým priestorom a ako keby pozývala okolo idúcich, že nech sa páči, poďte k nám, my sme otvorená, transparentná firma, investovali sme do vytvorenia tohto priestoru, ale nechceme si ho nechať len pre seba, vychutnajte si túto zeleň a kľudne sa u nás posaďte napríklad na túto lavičku. Dobre celkom. A sedí sa tu celkom OK. Zeleň v tomto priestore doplňa takéto umenie, konkrétne tento stĺp z materiálu hrdzavého železa, ale pri bližšom pohľade vidíme, že do jednotlivých oválov sú vyrezané rôzne tvary a tváre. Tento materiál, teda hrdzavé železo, ešte dnes niekde uvidíme. Čo je napríklad zaujímavé, sú tu v budove niekoľko núdzových východov, ale vy ich v podstate ani nevidíte, pretože tu sú vlastne dvere tohto núdzového východu a tým, že sú takto pekne zamaskované, tak sú fakt, že neviditeľné. Akurát jediný ten nápis, že aby sa dvere nezaterasovali, tak prezrádza to, že tam vlastne tie dvere sú. Obkladový materiál fasády je, povedal by som, že nejaká forma travertínu, prípadne pieskovca. Použitie kameňa pre obklad zaručuje trvanlivosť fasády, ale taktiež dodáva budove monumentálnosť a dôležitosť. Pekným detailom, ktorý sa mi páči, je okno, ktoré prechádza rohom budovy
Tým, že línia rohu je narušená, tak to dodáva budove určitú ľahkosť. Samozrejme, nosníky konštrukcie museli byť tým pádom posunuté z rohu viac do stien. Tým, že fasáda je robená z kameňa, ale obruby okien sú z kovu, ktorý sa v slnku pekne leskne, takže celkom to tomu miestu dodáva trošku života a hry so svetlom. Budova je z boku ako keby predelená takým priezorom, alebo kde na spodku sa nachádza bočný vchod, ktorému vedie takéto schodisko. No a samozrejme, aby to bolo bezbariérové, tak aj takýto navádzací chodník. Za budovou sa nachádza takáto záhrada, ktorá je síce na firemnom pozemku, ale je v určitom čase otvorená pre verejnosť. Je to tiež jedna z foriem, ako komunikovať s okolím a mne sa páči prístup tejto firmy, že časť svojho majetku sprístupnila aj ľuďom z okolia. Môžu tu prísť a vychutnať si napríklad tieto umelecké artefakty, mimochodom ktorých spojovacím motívom je hrdzavé železo ako materiál a podobný štýl. Alebo len tak sadnúť na lavičku a pokecať so svojimi priateľmi. Túto záhradu podľa môjho názoru využívajú určite aj zamestnanci tejto firmy, keďže si v čase obeda môžu zobrať svoje jedlo a prísť sa naobedovať na vzduch, na slnko, do takto inšpiratívneho zeleného prostredia a trochu si v čase obeda môžu oddychnúť od svojej kancelárie alebo meetingovky. A ináč veľmi dobrý nápad je táto lavička, pretože ak chcete, aby sa vám na lavičku zmestilo čo najviac ľudí, tak to proste urobte tak, že eliminujete priestor, kde sa nedá sadnúť. No a keď prídu zamestnanci do práce, tak samozrejme firma myslela aj na to, aby mali kde parkovať a myslela na to takým spôsobom, že hneď vedľa budovy postavila takýto parkovací dom. Ja vám to ukážem asi radšej z tohto tu pohľadu, aj keď mám teraz červenú, ale tak dúfam, že ma nikto asi nechytí, že jak tu prechádzam na červenú. Takže párko otočím. No a parkovací dom vyzerá asi takto. Jednoduchá konštrukcia, parkovacie poschodia, ktoré sú podoprené nosnými stĺpmi. V jednej časti je špirálová cesta ako prístup na jednotlivé poschodia, ale architekti si dali záležať aj na tom, aby tá budova nevyzerala len ako nejaká jednoúčelová technická stavba, ale oživili ju takouto vzdušnou fasádou. Umiestnili tu takéto panely z mliečneho skla, ktoré sú rôzne natočené a umožňujú zaujímavú hru so svetlom, ktorá v konečnom dôsledku vytvára tento striedavý vzor. Ako nápad za mňa super. Ale čo sa mi tu celkovo páči, je ten prístup. Celý areál tejto firmy je totiž postavený v dosť veľkej rezidenčnej štvrti a tým pádom takáto veľká administratívna budova to tu dosť narúša. Ale architekti sa rozhodli, že nielen, že budova bude decentná, moderná a zaujímavá, ale že časť jej priestoru ponúknú na užívanie verejnosti a tým pádom si ľudia k tejto budove vytvoria lepší vzťah. Myslím si, že sa to architektom celkom podarilo a hlavne som rád, že sa našiel aj investor, ktorý sa s týmto zámerom stotožnil a bol ochotný ho financovať. Takže takto, to by bolo asi všetko z tejto budovy. Mám ešte viacej takýchto budov ako na pláne, takže ak sa vám video páčilo, kliknite to odberať a ja vám možno, že pripravím aj videa o iných norimberských budovách. Poviem akože úprimne, nechcem to robiť z takých, ja neviem, ako je tu na Justičný palác, alebo z hradu, alebo z kostolov, alebo proste z takých budov, ktoré navštíví každý turista, ale práve, že si chcem vyberať skôr také veci, ktoré nie sú
až také známe a práve, že mne sa páčia, takže ak chcete ešte ďalšie takéto budovy vidieť, tak kľudne sledujte moje ďalšie videá. Čaute.